My sme už išli podávať ruku pánovi Ficovi, ešte som ho kamerovala, som si ho odfotila, keď išiel z budovy a strašne sme na ňo dlho čakali, tešili sme sa a išli sme mu ruky podávať aj pán vedľa, aj takto ďalší a v tom momente niečo ako delobúk nám to prišlo, že niekto proste spravil srandu a že hodil na zem delobúk. Prvá moja reakcia. Útok na premiéra je jednoznačne útok na vnútornú bezpečnosť Slovenska a v tomto momente je dôležité vedieť, akom stave je premiér a potom sa môžeme k tomu aj bližšie vyjadriť. Táto eskalácia, ktorá prebieha v spoločnosti, môže naozaj viesť k tomu, čo zažívame aj v súčasnej situácii. To, že máme rôzne politické názory, tak to je asi aj správne a môžeme politicky si ich vymieňať tu v pléne Národnej rády, ale prebieha také vmiešavanie sa do spoločnosti a to vyústilo práve k tomuto násilnému činu. Vládna koalícia nás chce pozatvárať, ale niekedy nám ľudia... Nesmierne, to je náš prístup, ak bude si...